Pozdravujeme všetkých priateľov skialpinizmu. Vítame vás na 6. ročníku skialpinistického preteku Noc slnečných pásov, ktorý organizujeme my traja, Ivan Doskočil, Peter Moritz a Mišo Frank, plus naši udaní sponzori, ktorí podporujú tento pretek, menovite Snowline Valčianska dolina, krásne stredisko, v ktorom sa nachádzame, mesto Martin, zastúpení primátora Andrej Hrnčiar a všetci sponzori, ktorí prispeli k zdarnému príbehu tohto preteku, takže veľmi pekne im ďakujem. Pretek je tradičný, dalo by sa už povedať, má svoju históriu, aj keď ešte nie je bohatú. Idú sa rôzne kategórie, kategórie muži A, kategória muži B, takisto ženy B, ženy A a štafety buď ženy, muži alebo aj miešané. Pretek má veľkú popularitu medzi miestnymi pretekármi, ale nie len medzi pretekármi, ale medzi tzv. Hobbykmi, ktorí skialpinizmus považujú za bežnú záležitosť, príjemnenie všetného dňa. Dnes máme k tomu tejto chvíli prihlásených nejakých 150 pretekárov, takže to číslo každoročne sa pohybuje okolo tej 150-ky. Myslíme si neskromne, že to je najmasovejší skialpinistický pretek na Slovensku, čo nás veľmi teší a zároveň týmto pozývame už na budúci ročník fanúšikov skialpinizmu, nielen športového, súťažného, ale hlavne aj toho rekreačného sem k nám do Valčianskej doliny. Trať je dlhá 1500 metrov, má prevýšenie 330 výškových metrov a trať jazdíme na kola. Jedna kategória ide dve koliečka, to je prevýšenie 660 metrov a najvýkonnejší idú 4 kola, čo je prevýšenie 1200 výškových metrov a zhruba nejakých 10 km dĺžka. Potom kvôli osloveniu širších más sme vytvorili kategóriu štafeta, kde sa môžu zúčastňovať miešané štafety, že muž, žena, štafeta žien a štafeta mužov. Do ďalšieho roku uvažujeme nad kategóriou veterán, aby sme oslovili a vyhodnotili vlastne aj staršie ročníky, ktoré sa bohato počte zúčastnili. Vrcholom celého tohto podujatia je tombola, kde dostanú pretekári alebo všetko tombolu tie najlepšie ceny, lebo toto podujatie je určené pre široké masy a nie pre výkonnostných pretekárov, takže tie najlepšie ceny dostane široké masy. A ďalším vrcholom tohto podujatia je live vystúpenie funky kapely Homo Sapiens. Môj skromný odhad je taký, že polovica pretekárov prišla vyložene len kvôli ním a kvôli výbornej ultrazábave živej kapele, ktorá tu nám vie rozprúdiť neskutočnú zábavu. Ja ti už jebe rikovanie.
A dáme do neoprena. No ťažko, veľmi ťažko sa šlo. Prešmikoval sneh pod pásmo. Asi zase, že na tom rade. Tak teraz druhýkrát, keď som išla, tak bolo ťažšie ako prvýkrát. Na tomto príklade ste prvýkrát, alebo viac? Nie, druhýkrát, bola som aj v Lani. Najlepší respondent, lebo ja som bola prvýkrát, ešte nemám vôbec žiadne skúsenosti, takže páčilo sa mi to, bolo to pekné. Bolo to aj náročné? No tak myslím, že pre tých, čo sú zvyknutí, to asi nebolo až také, no ale všetko je otázka, že ako sa ide rýchlo samozrejme, no. A vy ste šli ako rýchlo? No ja som asi nešla moc rýchlo. Tak zaujímavé, že som tu druhýkrát a v podstate išiel som vyskúšať, že aké to je predekať, aj keď máme myslím, že je troška handicap, že máme ťažšie lyže a nemáme, vlastne netrenujeme na predekanie, ale tak myslím, že ako rekreačne, tak v pohode. A vy ste odkiaľ? No ja bývam pri Žiline kúsne. Áno, takže od Žiline. No to, vlastne na opačnej strane, kopca. Vlenskej strane? Hej, hej. Ako sa vám išlo, povedzte na ju? No ťažko, ten začiatok bol rýchly. Potom už človek trošku kapal, potom sa potom rozbehol, ale začiatok bol rýchly. Ste tu prvýkrát, ale? Prvýkrát. A ste odkiaľ? Banská Bystrica, Králiky. Povedzte, prídete ešte na budúci rok, alebo? Určite.